Je 15. február a v našej škole prebiehajú fiktívne voľby. Máme tu žiačku 4. ročníka a zaujíma sa o tohtoročné voľby. Máš nejaký prehľad, akí sú kandidáti na voľby? No, nejaký prehľad určite mám, ale nevenovala som pozornosť veľa kandidátom. Mala som hneď svojich 2 favoritov a jedného z nich určite budem voliť. Aké dôvody by u teba najviac prevládali pri týchto kandidátoch, kebyže ich volíš? Aké veci by si najviac všímala? No určite by som si všímala, ako sa akože ich pohľad na celkovo na Slovensko aj aké toto. Sledujete aktívne voľby? Viete čo, nie, vôbec nesledujem. Ani sa nezaujímate o politiku, ani o kandidátov, ktorí budú teraz kandidovať na predsedu a poslancov a prezidenta? Veľmi ani nie, väčšinou tomu nechávam taký voľný priebeh, nech sa to rozhodne ako má. Aj máš vybraté už, koho budeš voliť? Hej, asi Čaputovú. A ktorý kandidát ti najviac sympatizuje z nich všetkých 15? Ja si myslím, že asi tá Čaputová, pretože ona to veľmi zaujímavo všetko ukazuje a takto a myslím si, že to budem asi. A vedel by si aj predstaviť, že by bol prezident Slovenskej republiky žena? No, asi áno. Myslím si, že by to bola taká príjemná zmena. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja. Pán riaditeľ, zapájate sa aktívne do volieb alebo sledujete priebeh volieb? Nemôžem sa zapájať, to sú študentské voľby simulované, takže len tak z obdáleč sledujem. A aj máte prehľad medzi tými 15 kandidátmi? Ani nie. Ani ste nepozeral, kto tam medzi nimi je, alebo ste nevidel nejaké uputávky, reklamy v televízii? Niečo som videl samozrejme, aj ich tak zbežne poznám, ale keďže nestíham sledovať televíziu popri ostatných prácach, tak som mal tú smolu, že tie ich reklamné šoty som nevidel. Aký máte názor na to, že by bola žena prezidentkou Slovenskej republiky? Nemám s tým problém. Takže kebyže náhodou je zvolená Zuzana Čaputová, bol by ste spokojní? Tak ako keby bol zvolený ktorýkoľvek z tých kandidátov, ktorí sú tam. Dobre, ďakujem za rozhovor. Filip, ty si členom tejto fiktívnej volebnej komisie. Ako hodnotíš celý tento priebeh? Tak z pohľadu volebnej komisie ho hodnotím veľmi pozitívne, pretože si myslím, že pre študentov to je veľmi dôležité, aby sa zúčastňovali niečoho takéhoto, aj keď nemajú ešte 18 rokov, ale pripraví ich to do budúcnosti, keď pôjdu už reálne voliť a trošku inak sa pozerať na ten smer tých volieb, že to má aj nejaký zmysel a je to dobré. Ty sa aktívne zapájaš do volieb alebo pozeráš ten priebeh? Si informovaný o tomto všetkom? Aktívne sa zapájam, nie že by som mal odsledovaného každého kandidáta, ale mám takých favoritov, že viem nejako sa v tom orientovať, že kto je pre mňa ten aktívnejší, čo sa týka kandidátov. Kebyže si pozrieš všetkých tých 5 kandidátov, ktorý ťa tak najviac sympatizuje a čím? Tak v prvom rade by mal byť nejak spojený s ľuďmi a aj s tou mladšou komunitou, takže mal by nejako byť v priamom kontakte aj s nami a dávať nám najavo, že sa o nás zaujíma, že sa venuje nejakej záležitosti humanitnej, čo sa týka aj pomoci ľuďom, ale aj vytvárania nejakých nových prostredí pre mladých, aj pre všetky vekové kategórie ľudí a nech komunikuje, musí mať hlavne dobrý prejav, to je pre mňa najdôležitejšie. Tak teda ďakujeme za rozhovor. Podobno. Roland, zaujíma sa o politiku? Maximálne. Si oboznámený so všetkými 15 kandidátmi? Maximálne. A aký máš názor na to, že by bola prezidentkou žena Slovenskej republiky? V pohode. Takže keby náhodou bola zvolená Zuzana Čaputová, bol by si spokojný? Bol by som spokojný. Aké máš predpoklady na správneho prezidenta? Čo by musel spĺňať, ako by mal vyzerať, ako by mal komunikovať s ľuďmi, o čo by sa mal zaujímať hlavne? Mal mať dobrú komunikáciu a byť cieľavedomý. Sleduješ priebeh volieb a aktívne sa aj zapájaš do tejto problematiky? Skôr nie. Si oboznámený so všetkými 15 kandidátmi, ktorých môžeš voliť? Áno, včera som si naštudoval nejaké informácie o nich. Aký máš názor na to, že by bola prezidentkou Slovenskej republiky žena? Príde mi to v poriadku.
Aké predpoklady by mal mať ten správny prezident, ktorého by si chcel napríklad ty zvoliť? Komunikatívnosť hlavne, trochu dominantnosti a tak. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme.